U dvore archívu Vojvodíny u Novým Sádze dneska uručení kontrakty pokrajinskej vlády zo oblasti kultúrneho našľíctva, knižovného, scenského i muzičného tvoriteľstva, filmskej i vizuálnej umetnosti i kultúry i umetnosti nacionálnych menšínoch. Prisutných privítala pokrajinská sekretárka za kultúru, javné informovanie i odnošenia so zvirskými zajednicami Dragana Miloševič a 372 kontrakty, čia vkupná vrednosť 101 milión dinári, uručil predsedateľ pokrajinskej vlády Igor Mirovič. Keď slovo o našej zajednici, sredstva dostali Dom kultúry i Ruský národný teáter Petro Riznič ďaďa zo Ruského Kerestura, Kultúrno-umetnícke družstvo Žatva zo Skocúra, Kultúrno-prosvitné družstvo Karpáty zo Zverbasu, Kultúrno-umetnícke družstvo Taras Ševčenko zo Zdurďova, Kultúrno-prosvitné družstvo Ďura Kiš zo Šidu, Novinsko-vydavateľná ustanova Ruské slovo i Družstvo za ruský jazyk, literatúru i kultúru zo Nového Sadu.